Najväčšiu časť mojej profesionálnej dráhy teda zaberala vojenská žurnalistika a z toho najväčšiu časť, vyše 20 rokov, Slovenský rozhlas armádne vysielanie. A tento Slovenský rozhlas armádne vysielanie od vzniku ozbrojených síl Slovenskej republiky si hlavný cieľ dal ten, budovať dobré vzťahy medzi ozbrojenými silami a verejnosťou. A myslím si, že aj s kolegami Mirom Minárom a Petrou Repkovou sa nám to podarilo naplniť Mierou Vrchovatou, že sme prispeli k tomu, že ozbrojené síly boli dlhodobo a stále aj sú hodnotené ako najdôveryhodnejšia inštitúcia v našej republike. Tak toto si považujem za najväčší úspech tejto dráhy, že sme dokázali dať dohromady vojakov, armádu s ľuďmi obyčajnými na vidieku, v mestách a všade, kde sme mohli pôsobiť a samozrejme aj v tom mediálnom priestore.